Čaute, dneska si ukážeme, akým spôsobom testujem ja cez Shotgun metódu 7 až 10 dizajnov. Na čo pozerám, čo je pre mňa dôležité, aké metriky sú pre mňa dôležité na to, aby som našiel výhernú kampaň. Je najlepšie naraz spustiť 7 až 10 dizajnov, hodiť to na Facebook a na základe tých dizajnov, ako sa to páči trhu, zistíte, ktorý dizajn je výherný a s tým budete ďalej pokračovať. Ak by sme spúšťali jeden dizajn každý týždeň alebo 15 dní, tak by to trvalo dlho a taktiež aj vy by ste sa cítili zle, pretože čo ak prvých 5 dizajnov, ktoré spustíte za sebou, by bolo tých nevýherných a až ten 6. by bol ten výherný. A takto vám uplynie jeden mesiac alebo 2 mesiace. Takto viete sa tomu celému predísť a viete spustiť cez Shotgun metódu 7 až 10 dizajnov a dostávame sa do testovacej fázy. Testujeme s budžetom $15, takže ak dosiahneme $15, tak sledujeme tieto metriky. A vždy spúšťame na testovanie PPE ad, to je Page Post Engagement. Ako vyzerá táto reklama, tak to vidíme tu. Je to s veľkým obrázkom, krásny dizajn, je tam vidieť dizajn, úplne jednoduchý text, názov toho necklaceu, potom claim yours here s linkom alebo limited time only. Keď niekto to uvidí vo svojom newsfeede na desktope alebo na mobile, tak mu vyskočí toto okno a on to vie lajknúť, komentovať a šerovať. Čo je najlepšie na PPE ad je to, že na mobile vyzerá ten obrázok naozaj, je naozaj veľký. A ako vieme, tak 77% ľudí na Facebooku je priamo cez mobil. Tak preto vieme krásne otestovať celú kampaň a celý dizajn, že či je výherný alebo nie. Alebo ho treba zabiť. Takže, Page Post Engagement vieme, čo je. Vždy spúšťame daily budget na $1. Pri metrikách sledujeme, aby bola cena za preklik $0.15, teda nižšia ako $0.15. CTR, čo je click-through rate, je nad 5%. A sledujeme taktiež jeden predaj a musí byť pri každej kampani vyše 70 komentov, shareov a tagov. Všetko dohromady nad 70. Podľa toho zistíme, že máme výhernú kampaň. Takže zapamätajte si, keď už dosiahneme $15, tak vidíme a pozrieme si tieto metriky pri našich kampaniach. Musí byť minimálne jeden predaj, aby sme s tou kampaňou ďalej pokračovali. CTR musí byť nad 5% a cena za preklik musí byť pod $0.15. Podľa toho nájdeme výhernú kampaň. Ako ste si mohli tu navšimnúť, tak pri jednom predaji napríklad necklaceu zarobíme $12. Lenže testový budget je $15. Takže pri testovacej fáze prerábame $3. A to je dobré. Netreba sa toho bať. Na začiatku prerábame, pretože fortune is in the follow-up. Takže najväčšie bohatstvo je vo follow-upe, a to je pri retargetingu, pri LLA grupách, checkoute, pixely a audience pixely. Ako budeme robiť scale, tak to vám potom neskôr poviem, k tomu si spravíme ďalší tréning, ako robiť retargeting, lookalike grupy, checkout pixle a audience pixle. Takže teraz sa iba zamerajte na testovanie vašich dizajnov, takže nezabúdajte PPE ad a one daily budget. A potom to necháte bežať a sledujete metriky po 3 dňoch a pozeráte, ako sa darí vašim dizajnom.